ahoj, toto je recenzia, vlastne toto video je recenzia na takéto tiene, ktoré ste si kúpili, keď si ich kupujete, hej, tak sú vlastne takéto malé kocky, 4. Ja ich mám tiež 4, ale naozaj sú tam 4 kruhy, takže nejaké takéto. Myslím, že tie farby, ktoré tu dávajú, tak fakt nie sú svetlé, sú iba také dymové líčenie, ktoré mne sa zdá skôr tmavé. Ešte som nevidela nejaké svetlé dymové líčenie. Svetlé sa dávajú iba tak do toho kútika oka, predného, hej. Tak tam sa to dáva. Trošku svetlejšia, ale tu hore, tak zvyčajne sa dáva nejaká tmavšia. A inak som nevedela ešte také, hej. Takže ja myslím, že tieto tiene sú určené na dymové líčenie. Ja ich niekedy aj na nich použijem, niekedy iba tak obyčajne si dám nejaké tiene na celé viečko a urobím si len busu, alebo tekutou, alebo ceruskou, to už je jedno, to už ako zvolíte. Takže ja ich mám 4, mám farby, mám ich takéto rúžové. Tu mám takúto oranžovú, tu zase rúžovú, ale vidno je ako takú béžovú skôr. Tu je už taká fialovšia. Fialová je trošku, teraz to nevidno a vidno to ako hnedu. Tu je že tak slabo hnedá dole. Ličeton, tak, čo som o tom povedala, tak mne to celkom vyhovujú, pretože sú fakt, ja by som povedala, perfektné. Vy keď si ich nanesiete, tak oni tak nevzbudzujú tú pozornosť, takže hneď keď si ich dáte a vidíte von, takže nikto si ja to nebudem môcť hodnotiť, povie, že je pekné, neviem, celkom pekné, keď si všimnete, že je to také jednoduché. Nie sú také výrazné, ako také strieborné, tak sú dosť výrazné, keď si ich dáte a vidíte s nimi von. Tak, a tieto sú takéto farby, to sú celkom hnedé. To je taká dole žltá, v tej bielej. To je žltá, kde mám maliček. Ale vidno je ako bielu, že? No, tam sú už také hnedé. A tu sú potom už. Takže ja tieto tiene dávam iba tak do školy. Keď nechcem mať viditeľné líčenie, tak ja si zvyčajne, keď dávam, hej, nevidieť také skôr, neviem. Ja to volám slepé líčenie, lebo to fakt nie je až tak výrazné. Tak si dám iba tmavý, nie tmavý, ten. Keď sa proste ponáhľam a nechcem si dať ani puder, ani bronzer, sa ponáhľam. Pardon. Je taká mastička a to je trubietová, ktorú si dáte a vyzerá celkom ako make-up. To si musíte vybrať podľa od tienu. A ja si iba nanesem potom nejaké z týchto tieňov, čo som vám ukázala a vôbec nevidno. Vyzerá to ako prírodné, hej, ale tak. Tu sú také zeleno, oranžové, takéto inej farby. Už sa stmieva, tak ja už trepem teraz. Fakt, somarinu už som celá popletená. A tu sú také zelené a tu jedna tyrkysová. Mne sa páčia aj tieto celkom fajn sú. Najviac tu tmavú používam. Tak. Ja som vám chcela iba takto ukázať. Tak, všetko už. To je dosť krátke video, to má iba 4 minúty. A všetko. A opäť ďakujem, ja nevždy som si to nezapamätala, vanileka, nejako takto. Ďakujem a prihláste sa na ďakujem.